Čaute, vítajte späť, banány a banánky. Banáni a banánky, tak teda. No a sme pri ďalšej časti z GoGo Story. V ďalšom parte, konkrétne druhom. No a skončili sme tak, že sme vošli do kancelárie, do GoGovej, do... Počkaj, ako sa volal? Chod do Kill Rubin. Doktor Bin Sado, GoGo Bin Sado Maso, a toto je jeho kancelária. Ale divné, že tu má postiel, no ale dobre. No a ja sa teraz celkom bojím vyjsť vonku, pretože ma tam môže niečo prepadnúť. Haló, tam je nejaký oheň od veci. Ja chcem lanternu pre Boha, ale nemám. Ty kokso, ja neviem, kde by mohla. A tu nás sme v prvej časti zažili taký fail, že ja som ani nemusel ísť po kľúčik, aby som to otvoril, ja som si to jednoducho zobral. Takže máme celkom uľahčené, máme to celkom uľahčené. Takže to je v pohode. A ideme vonku! Brrrr! Vyšplí. Oh my god, tu na to paranormal aktivitu na to lieta. Proba. Haló? Prečo hrá tá strašidelná hudba? To prdele aj s týmto. Turník, šopa, ja sa tu bojím. Oh, I am too scared, oh my god. Nie. Nikto tu... Oh, Rubin! Picked up Rubin? Nemám byť Rubín červený, file a mám šuflík. Oh yeah! OK, aj tento vyrvem od ťa. Oh, sanity potion, thank you very much. Som v pohode? Slide headache. A dáme si. Ďakujem pekne. Ahoj, Ferko. Jo! Konečne. Tinderboxy. Stolička. Čo mi k tomuto povieš? Kde si... Kde, čo sa ťa tak môžem spýtať? Kde si bola vyrobená? Ja som z IK. Hodori ti! Dobre. Doktor GoGo Bin Sado Maso, vždycky sa milím. Ve stokách není nič zaujímavého. Jen dve zezlé dveže, od ktorých som stratil klíč. Aj ty si hlupák, stratil si kľúč. A nie, nebolo to myslené na GoGa. To je v pohode. To je v dobrom, nič, sorry. Myslím, že do pravej miestnosti som schladoval mŕtvoly, ale už je to dávno. Potom tam sú jedny zdobené dveže, ktoré nejde otevšiť. Mám takový pocit, že v nich chybí kousek nejakého Rubínu. Aha, nie je to len pocit. Oh, Ježiš, si so mnou. Áno, som s tebou. Bože so mnou. Ale ja som príliš veľký, nezmestím sa cez dvere. Dobre, tak ťa som sem. Tu si ostaň. Máš tam pekné miestečko, ale Bibliu si zoberiem. Oh, no je, že Biblia, wow. Pekne uložíme, nejdeme s ňou hádzať. Som vás ošuškal. Dobre, idem. Ako som sa sem dostal, keď neviem prejsť? Dobre. Shooter. Tento sa nedá zobrať. Tento, hej. Stupid. Dobre, vidím vonku. Milujem jahody. Ja mám jahody teraz. No. Dobre. Ježiš! Oh, ten súd sa sám pohol. Taká sranda s tými súdmi. Dobre, mali by sme ísť do sklepa, lenže tam som strašne zabojím. A tam na mňa niečo vyskočí. Zase máte tie hlavy, chodte do prdele obi dvaja. Muka. Choď strážiť tam tie dvere. Ty počkaj tu, pri týchto dverách. Ďakujem. Ostaň, dobrá muka. Zase tu bude ten fucking debil. Haló. No jasne, že tu je... A ja mám lanternu a ja ju nepoužívam, ja som celkom pánko. No veď dobre, že mám tinderboxy, počkaj, aj tu na by som si mohol zasvíciť. Zasvícime. Tam už by som byl rovno nakoniec, ale nechcem to takto robiť. You can't use this item this way. Fuck you, well, fuck you, oh yeah.
Som myslel, že na mňa niečo vyskočí. S tými postiami sa nedá hýbať. Prečo tá hudba zrazu prestala? Ja sa bojím. Ja sa strašne bojím. Oh, Thunderbox. Thank you very much. Nie sú až takí žitáci, ako som si myslel. Dali mi tu celkom veľa veci. Teda Gogovi. Oh, ďalší Thunderbox. Ale ja to aj tak moc nevyužíva. Šuflík! Vysun sa! Ty sa zasekávaš, ty si zlý. Nejaké knižky tu máme. Nejakú literatúru. Janko Hraško! To takéto pecky tu načítajú. Vám nezí. Tu ma poznajú Janka Hraška. Oh, stolička. Stolička, čo tu robíš? Zárem ťa do skrine. Vypadni. Ostaneš tu za trest. Dorič, prečo sa otvorí tie dvere? Choď do prdele, ty debil. Ty dement. Nie. Ty ma nesmieš vidieť. To bol... Púfer? Nie, to nemyslíte vážne. Odkiaľ mám potom tento kľúčik, tento nechápam odkiaľ je. S týmhle kľúčem sa odsud môžu dostať. Ale tento chýba. Čože? Aha, to je od dvížek, jasné. Počkaj, ale tento by mal ísť potom tu na. Tento by mal ísť sem, ne? Nie? Jej. Jej je. Fúj. Looks like a shit. Krabica. Môžeme... prasa. Prestaň kvičať. A tu mám nejaký Tinderboxík. A čo to ešte máme? Tu má nejakú party, nejakú hardcore. Keď tu naši si sú na zemi. Tak tu nejaké úlomky stoličky. A tu naši šufrikom sa asi nedostanem. Ale vyskúšame... cez tú červenú divnú hmotu. Tak to nejde. Wow, to je celkom... Cítim sa jak Spider-Man. Dobre, môžeme ísť ďalej. Prečo som sa skrčil? Pekne zavrieme. Nech tam majú klídek, aj tu na zavrieme, tu sa, kašlem na to, dobre, prichádza koniec, nie, ďakujem pekne, stihol som to, jej, som vonku, je tam rozpísaného, možno bych sa mohol porozhľadnúť, či to, zavalil ma kameň. Dohral si Gogo starý, gratuluj. Pokud si na tom psychicky špatne, zavolaj si psychologa, nie, netreba. Aspoň myslím. Přej príjemné spaní. Tak, dobrú noc teda. Čímto custom story sme došli k závieru, že Gogo byl vešte do vieku chladnokrevný vrah. Ale toto o Gogovi nemáš vravieť. YouTube channel www.youtube... Budha. Vytvoril Budha. No tak asi je. No. Srdečné venovanie pro Gogo. Jej, to je pekné. Budha, ty si zlatý, že to spravíš pre Goga. Tiem, takže, toto je koniec. Ja vám ďakujem za pozornosť, ak sa vám video páčilo. Dajte like, nebojte sa ničoho. A ak nemáte u mňa odber, tak mi ho dajte. No, vidíme sa pri ďalších custom story a ďalších videách. Čaute.